Ak chcete zlepšiť pozornosť detí, sústredenie, pamäť či vyjadrovacie schopnosti, keď chcete zvýšiť ich sociálne zručnosti a emocionálne uvedomovanie tak, že si ani nevšimnú, že sa učia, hrajte sa. Dieťa má pamäť ako špongia a pri týchto spoločenských hrách si dieťa veľmi veľa zapamätá a potom to vie používať aj ďalej vo svojom živote. Riadené spoločenské hry cielene rozvíjajú kognitívne schopnosti zábavnou formou, ktorá je pre deti prirodzená. Hrou. Vďaka nadácii Pontis a Európskej únii teraz aj vo vašej škole či škôlke môže byť bezplatný rozvojový herný workshop, na ktorom vám a deťom ukážeme, ako sa pomocou hry dá naučiť vypýtať si pomoc, keď ju potrebujeme, prijať výhru aj prehru a emočne ju spracovať, počúvať názor iných, pracovať v skupine či počkať, kým budem na rade. Zároveň sa dozviete, ktoré typy hier sú pre deti vhodné a prečo je dobré upravovať im pravidlá. Kontaktujte nás na info@škôlkarik.sk a dohodnite si termín workshopu pre vašu triedu. Je to tak lákavé to, čo sa tam deje, že sa veľmi rýchlo pridávajú aj tie nesmelšie deti a máme s tým naozaj veľmi dobrú skúsenosť.